20. novembra nás navštívil známy herec a humorista Lukáš Latinák, ktorého väčšina pozná pod menom Karol Hurka. Je to jeden z najslávnejších glosátorov a komikov súčasnosti. Z divadelných dosiek si odskočil priamo medzi prvákov strednej priemyselnej školy techniky a dizajnu, aby im svojským a jemu vlastným spôsobom priblížil literatúru ako takú a prehlbil vzťah mládeže k poézii. Ako vnímate postavenie literatúry v živote dnešného mladého človeka? Podľa mňa jedinú literatúru, čo mladý človek číta, sú také tie odstavce na Facebooku, ktoré nepresiahnu viac ako jednu stranu, lebo keď to rozklikne a otvorí sa to, tak to už je veľa. To už nedočítavame celé. Čiže maximálne, čo si prečítajú, tak je 10 riadkov podľa mňa. Krásu a podstatu básní, ich vznik a význam v literatúre prepojil s historickým vývojom jazyka a cez historické postavy, akými boli napríklad Rastislav, Anton Bernolák, Jan Kolár či Jan Holý, načrel aj do našej národnej minulosti. Cítite sa lepšie v pozícii komika alebo pedagóga? To sú neporovnateľné veci a keď tak v mojom prípade sú trošku aj neodlučiteľné. Čiže keď som na javisku, je to niečo iné, keď som vo filme, je to niečo úplne iné, keď som vyučujúci, je to iné. Ale to, že to nesie známky humoru, tak to je také pojítko možno, že medzi tým celým. Musí tam byť živá reakcia toho poslucháča. V mojom prípade to aj preto, lebo tie básne sú niekedy mordy, ťažké, krvavé, neviem aké, zombíci sa tam objavujú, hej, u botu a tak ďalej. Treba na ne zabudnúť, čiže trošku si urobiť lepšiu náladu. Študenti začnú aj počúvať niekedy, niektorí sa zobudia prekvapivo a potom môžeme zase ísť do niečoho vážneho. Keďže bola reč o literatúre, nechýbal ani majstrovský umelecký prednes, obohatený o latinákovský humor, prepojený s interpretáciami básní. Zaujímavou časťou bola analýza známych rozprávok, prostredníctvom ktorej chcel poukázať na správanie a konanie aj dnešných mladých ľudí. Aký literárny žáner obľúbujete vy? No to nie je úplne, že presne žáner. Neviem, to sa tak nedá povedať, lebo si rád čítam, áno, aj básne, to je pravda, ale tak to sa dá čítať 5 strán, to sa viac nedá, pretože v každom jazyku je to crème de la crème, to je to najlepšie z najlepšieho, je poézia. Najkrajšie z najkrajšieho, najsladšie z najsladšieho, hej. A nedá sa zjesť proste 7 zmrzlín alebo 7 šľahačiek za sebou. Zjete maximálne 2 a pri tretej už vám prechádza chuť. Takisto je to aj s tou poéziou. Čiže ja to musím prekladať inými vecami. Samozrejme je to buď publicistika, nejaká spravodajská a tak ďalej, alebo potom nejaká oddychovka, nejaký román. Majú to podľa vás učiteľia v dnešnej dobe ťažké? Strašne ťažké. Obdivujem, keď to vidím. A teraz ja vidím vďaka tomu, že sa pohybujem po celom území Slovenska, tak vidím veľké rozdiely. No aj tie veci, keď sa rozprávame s učiteľmi, ktorí sú dlhšie v školstve, tak tých treba obdivovať a ďakovať im, lebo tí mladší nevydržia. Sú to proste, oni pochopia, že na to buď nemajú, alebo ich to až tak nebaví, alebo ich to až tak nenaplňa. Zároveň ich to vôbec nemotivuje finančne, čo je úplne smutné, že vlastne ty robíš nadprácu, lebo všetci si myslia, že učiteľ je v škole učiteľ. Ale on si doma musí najskôr pripraviť všetky veci, podklady, aby vymyslel proste nejakú písomku. Potom si to akože tí študenti vypíšu a on má zase 2 dní roboty s tým, aby to opravoval celé. Že aby si pripravoval veci na hodinu. To nie, že prídem na hodinu a všetko viem, čo im chcem povedať. To už dnešné deti tak neberú. Dnešným deťom to treba odovzdať cez nejaký príbeh, cez niekoho, cez niečo. Máte už skúsenosti s prednáškami. Ako sa cítite v role pedagóga? Ja som sa stal pedagógom na Vysokej škole muzických umení a mám teraz 2. rok študentov, čiže mám teraz druhákov.
a napriek tomu, že už majú tí chalani a dievčatá vlastne majú už 18 rokov, keď prídu na školu, tak zisťujeme, že kým sa dostaneme k tým vzťahom všetkým, kde si vysvetľujeme na postava a tak ďalej, tak sú to stále deti, do ktorých sa proste treba ponárať. Oni sa musia ponárať do svojich životov. Odkrýva mi to jednu zvláštnosť v učiteľstve, teda aj v tom, ako ja učím, ako ja sa k tomu staviam. Tiež to mám prvýkrát, nemám to úplne zažité. Tiež musím hľadať slova a neviem, ako to vysvetliť niekedy. Ale riešime vzťahy medzi postavami. Hej. Máme nejakú hru, ktorú už niekto niekedy napísal, čiže vyberieme Shakespearea, z toho si vyberieme Otela a rozoberáme, ako sa cíti Iago, ako Desdemona, ako Otelo a kto medzi nimi ako funguje. A vlastne stále sa vraciame k tomu, kedy si to zažil, kedy si to zažila. Kedy sa ti to stalo? S mamou, s učiteľkou, s babkou, s niekým na ulici, videla som, neviem čo, ako sa máš cítiť, ako sa máš tomu postaviť. A to sa vraciam teraz k tej výčitke voči nášmu školstvu, že vlastne 80% života trávime vzťahmi a neučia sa nikde. Že to je trošku podozrivé. To je apel na všetkých, aby vznikol nový predmet.